Ak si sa narodil v roku 1982 alebo 1983, neprišiel si sem žiť povrchný život. Sú to ročníky, ktoré nesú v sebe tlak, hĺbku, ale aj zvláštnu vnútornú silu. Ročník 1982 nesie v numerológii vibráciu číslo 2. To sú ľudia, ktorí veľa cítia, veľa vnímajú a často zachytia aj to, čo iní prehliadnú. Navonok pôsobia veľmi pokojne, ale vo vnútri prežívajú oveľa hlbší cit. Sú to duše, ktoré sa učia cez vzťahy, citlivosť, dôveru a cez to, ako si chrániť svoje vnútro pred tvrdým svetom. Naopak ročník 1983 nesie vibráciu čísla 3. Tu už cítiť silu slova, tvorivosti, prejavu a vnútorného nepokoja, ktorý človeka tlačí niečo zo seba dať von. Títo ľudia často nie sú stvorení na to, aby len močali a prežívali život potichu. V sebe nesú talent, charizmu, nápady a zvláštnu potrebu niečo odovzdať tomuto svetu. Lenže život ich často učí, že nestačí len snívať a cítiť. Musia sa naučiť svoj dar ukotviť, aby sa nestratili v chaose alebo vo vlastnej hlave. Astrologicky sú to zároveň ročníky, ktoré sa narodili do obdobia, kde sa držali ešte staré pravidlá a vzorce. No a preto veľa ľudí z týchto rokov v sebe nesie zvláštny rozpor. Na jednej strane majú citlivosť a hĺbku a na druhej strane ako byť silný, výkonný a neukazovať všetko navonok. No a práve preto títo ľudia bývajú navonok hĺbší, než ako pôsobia na prvý pohľad. Takže ročníky 1982 a 1983 nie sú slabé duše. Sú to ľudia, ktorí sem prišli cítiť viac, niesť viac a raz pochopiť, že ich hĺbka nie je slabosť, ale ich sila.